No serus, Mucinko, čo? Čau. Už točíte? No jasné, no točíme, už sa to rozbehlo. Všetko v porádku. A hen ten oný? Kto? Ja on? Stále sa so mnou nebaví. Láskavo si uvedomuj, uvedomuj, že zamilovali sa do seba, ver tomu. A babka na Tatrovská, dedo môj. Aké pekné padajú tu slova, lenže je tu ešte stará Momujová. Tantany už obchádzajú starobinec, príbeh to má ako taký trhák. Fotíš? Kde asi soudruh Zenderu dělali chybu. Toto je pre tých, čo majú problémy s krčnou chrbticou. Prázdna chodba na stene, 3 pavúky, za dverami kúpeľne divné zvuky. Nesmelo na ne urobiť ťuky, ťuky, potom sa chopí kľuky dlaňou svojej ruky. Vyber si kartu. Karty sú hodené. Vlož ju sem. Čítanie z kociek. S tým sa volá to. Volá to táto. Bola. Hlavne sa na mokrej zemi nepošmyknúť. Vidíš, že je obsadený sprchový kút. Starka opatrne záves odokryjú a on na ruči s inou robí divo bijú. Áno, presne tak. Áno, presne tak. Áno, ešte tak. Áno, presne tak. To je najzaujímavejšia vec asi tohto. No, uvidíme ešte, čo sa bude ďalej, ale zatiaľ to najzaujímavejšie, to napeňovanie. Aj ten zvuk je veľmi zaujímavý. Hráme, my točíme klip, totiž to aj preto si nechceli na divadelné parkovisko, len ráno sme to strašne ponáhľali a odstavili sme to rýchlo no. A od 9 už sme mali byť preč, lenže bol to. Nech sa urobí, dobre vás pasírujeme na konci dňa. Ďakujem, prosím. Principale. Skús túto.
Trápny pokus. Erik, ty máš tam voľaké galoky, také vonom, také, že XL, čo by som dal, také vyvíjane by som. XL? Ale potom myslím, one, víš, trošku to ti volá. Máš tam také, áno, vyvíjane. Ne, taký oni, normálne vybereme, že také budú. Áno, Maxi Strand to není. Maxi Strand by si mohol byť ty. A ja. Neviem, či by nám mali aj oný habit teraz. Mini Strand a Maxi To Strand. čo je? To budú zlintať za ten tie uchyláci, to nemôžeme ani toto odísť. Však ale chlpy je trčací, nevidel, však dala takto nohu a túto chlpy máš. Áno. A tak keď to má na púte, čo sa mi. Radido. Si zapnutý? Zapni sa do elektriky. Máš? Prosím vás, vy ste basgitařista skupiny Bižuterier však? Áno. A mohli by ste mi povedať, akú funkciu plní seržant AM v kapele? Je to debil kokot a zavádza nám na pódiu. Ďakujem za rozhovor. Chod do piče. Bajka sa dostala do varu. Ale na bajku kola určite. Čo ti je? Povedz mi, čo ti je? Čo ti je furt? Čo? Neviem, proste sa so mnou nerozprávam.